povie, čo chce. Čo na Ale mojho počúvaj syna sem, povie. bábo, Jakuša, to není urážka. Ale ja som jej proklel, ja som jej povedal, Ona že ti nenadávala do ja mám decka. svojho aspoň. Ona Ja ukáže, som ti že má nenadávala. to víme, že máš Jak dieťa. ty No, mne. ale ona čo To spomína toto? Čo ona spomína toto? Ale však boli ste Ale tam nech špatný, babu, A Ale čo keď nech sme špatný. boli? A čo keď si... Ale však ty si chceš adoptovať, to je tiež pravda. A čo No je na ale tom? počúvaj, ale ty nebuď falošný. Nebuď Nie, falošný. to tá falošná si Ona ti ty. špatným nevzala si. Ja To som tá ti nepovedala falošná si ty, nič. bo ty si išla ku ľudské na okno a doteraz si stala pri Ele. Ale počúvaj sem, aj keď som išla ku ľudské, ja môžem ísť ku každému. Môžeš Ale ísť. to mne nepovedala, že... Ale ty choď, ja ti to Baba nezakazujem. Jaga, Ale ja som ti povedal to, čo som Angela, chcel. počkejte. Baba Jaga, ale na tom nebylo nič špatného, ne? Tak ja nechápu, proč se teďka hádáte. On čo Lucera je, No našiel však ti hovorím, ja som jej povedal Angele naspäť, potom ľudská ich dala dole a Angela zapla stream na mňa, hneď zapla stream aj Tereza a išli do mňa pecky. Potom som ja zapla stream. Ja som se slušnou tam formou napísal. vyjadřoval, ty si mě poslal do piči, když už já jsem ti dávala duel, abys to vzala, by ti to mohla říct do očí. Tereza, počúvaj, A ty si vy ste poslal do zapli piči. na mňa stream, nie ja na vás prvý, tak neklamte. Ale my jsme se, já jsem se slušně vyjadřovala jako. Vy sa stále, aj Angela sa stále slušne. Ty No sa ja neviem, čo dělala na mňa Angela, vyjadruješ, ale ja som Angela. videla slušnou Ty sa formou. na mňa slušne vyjadruješ, Angela. Teraz buď spravodlivá. Ja? Hej, Ja? hej. To som ja ti spravila. Ja vám to Komu si Ticho, nadávala do prosím, veľkých hlav ako Poslouchej. kotiny vtedy? Ty Baba domáš, ja som Jaga, zabudol co lže. toto. Angela, ja som zabudol, ty koho si? Počúvaj sem, Baba Jaga, tu sú Ty ľudia, sa hovoria pozri do vám. zrkadla, aké vrásky máš. Baba Čaj. Jaga. Ale počúvaj, ale ty budeš stále Ty si búzera, že- Baba nebudeš. Jaga. Každý si svoje Ty si povie, řekl, potom ja že poviem si Angela svoje. je Počkej, taková, ženo, že počkej, ona ženo. si musí vzít dítě z ústavu. Že si musí adoptovat dítě. Ale ty, že máš svoje, ale ona je taková, že ona nikdy nebude mít. Tohle si řekl. A čo keď som to povedal? Ty si to ne... Urazil No dobre, si, ale ty si čo urazil. keď som to ale do povedal? píče, Ona no a nemala co, že čo ona si spomínať, bere, že ja svojho adoptuje syna som dítě. ukazoval. A čo Jo, ty si teraz? ponížil. Že ona nikdy nebude mít Ale děti. čo vy ste tu, že že vy si musí budete adoptovat. hovoriť, Co koho to som je? ja Co to ponížil, je tak do nemá toho? spomínať A na ty si môjho čo, syna. more? A A ty teraz si vám čo? niečo poviem, halo, teraz vám niečo Ty se vytahuješ, že máš svoje děti. Áno, vyťahujem sa, áno, z môjho kokota vyšla. A keď ti pojebal na čo? Za toto sa vy hádate, ale preklinanie detí na toto ústa nemáte. A na preklinanie detí to nie. A na toto máte ústa. Dobre, Ale on na nás poukazoval Baba Jaga. Sorry, na toto nemáte ústa. Všetci si poukazujeme na Ale poslouchej, já jsem se hádala, už chýbali baba, co mi Počúvajte jedno. Ja Jaga som sa Baba hádala. Jaga urobila posledný live. Všetci sme zapli live, všetci sme na ňo nadávali, on bol ticho. No Takže vidíš, i nehovor... Mia na tebe nadávala Babo Jago za Erika, vidíš, a do mě jenom. Ale veď on vie, on tam bol. Ja som mu Babo Jago, ty jenom říkáš ja ke som mne, tiež Terezu, ty si povedal na mojom nadávala. streame. Ale on s tým Ale vidíš, počítal, a zapínali všichni na tebe Ja streamy, som Babo mu Jago, povedala, Miki, Vidíš? s tým počítaj, že máme všetci Erika rada, Á, vidíš? aj keď sa ľudia na ňo hnevajú, zastanú sa ho. Ale No, on vidíš to to. prijal. Ale všetci ste išli pecky do ňo, nezapol stream na každého. Ja a keď som nešla povedal pecky. svoj názor, Na něho. dneska, Já jsem řekla, že se mi to To je nelíbí, že jeho Erika názor. ponižuje, že se mu směje do charity, že ho podceňuje. To jsem řekla. Proč No, ho ponižuje? Ale Ty dobre, povedal- nechajte tak. a on ti To sa mi tiež to nelíbí povedal, od neho. že si nadávala Zuzke, že je žobrak. To je to isté. Ale my jsme se neproklínali děti, my jsme se hádali, my dvě. Ale co veď máme ani piču. Baba Jaga nepreklína, čo A vy ja som... hovoríte? Ty čo rozprávaš? Ja som Ale ty si se mu prej smál, že šel Erik do charity. Tereza, buď ticho, ale ty, pozri najprv na seba, čo ale ty? Ale ona mě, poslouchej, Ja ona sa ti mě teraz ti dám ponížila, jednu já jí. otázku. Chceš, aby som Ale doprekal ona tvoje nie. deti? Dám Ale ti tebe otázku. Erik Chceš, aby som neponížil. začal preklinať tvoje Ale- deti? Teraz mi odpovedz. Chceš, Ty si aby měl som začal preklinať tvoje deti? Odpovedz. To by si skončil špatně. my jsme On nás by to rozhodli. nevedel. No tak prestaň také rozprávať. No a tak mi nevkladaj neproklínej mi. děti, slyšeli jste ho teď, co je Prestaň, zač? nie, On povedal názor, Kaske tu me pisinej kare skokar. Bujak, mluvíš slušně, ale názor, plnej názor. Plnej názor si teď řekl, že mi budeš... Diana, ty komu píšeš hazle skrokár? To komu bolo? Poď hore, Diana, komu si to napísala? Poď. Ty tiež všade Čo podebuješ. to znamená?
Vy sa nehambíte? Absolútne? Tak chod ty zjedz jeho kokot. Teď mi vysvětlí, počkejte, nehádejte se. Nenadávaj ty Janke, nenadávaj babu Jage ty Hele, Janke. A ona mě Poslouchej, proč mi chceš babu Jago? Nenadávaj ty Janke. Vysvětli mi to. Počkejte, nechte babu Jago. Že se nestydíte. Tady je starší žena Míňa a vydáváte jesko koty. Táčo, toto je katastrofa. Keď nejaká provokácia chce hádky, nech píše, čo chce. My sa tu bavíme a oni tam pičoviny píšu. Píšete falešně a vy jste sami falešní dole. Hej, Do frasa. Tábore, kader, sa naden, vy ste tu my všetci. A máme co je Míňa, že má brát čo? kokot do úst? To jak to píšete tam dole, vy sa nehambíte? Ale ja vám niečo poviem. Babo Jago, Žaneta. Teď mi vysvětlí, počkejte, teď mi babo Jago vysvětlí, jak si řekl, že mi budeš proklínat děti, jak jsi to myslel. Vysvětli mi to teď. Názor. Ale blbý názor, že Ty hovoríš, že ja som preklinal, tak sa ťa pýtam, mám začať preklinať? A proč bys mi a udělal bys to? No řekni, No ale však ty už hovoríš, že preklinám, tak ti hovorím, mám začať. A udělal bys to, že bys mi šel proklínat děti? To sa nestarajte, či by som... Prekliňa to ja nie, to jedno neverím, fakt. To No. chci vědět. To chci vědět. Ale čo ty hovoríš, že ja som preklinal, keď ja som nikdy nepreklinal? Ne, ty si to řekl, ty jsi to plácel, ty jsi to Nie, plácel. neklam, bo ty si začala Tereza, rozprávať. kur ty si povedala, on ti povedala, mám začať, Tereza, preraj si video. On by nepreklinal Poslouchejte, deti, Míňo, baba já vím, Jaga že ty babu pobere. Jagu bráníš, potom si nebudeme říkat. Tereza, ja ho nebraním, Potom. ale nic len nepovedal, že ste na okne, mne je z toho zle, že ste aj vy také, nadávame si, hádame sa a pcháte sa do okna. Je to pravda, do piči. Táčo. No Potom dobre, sa prečo hádame? no dobre, pani Miňa, dobre, a počúvaj sem, baba Jaga. Na Rajenu babi Jagi sme išli všetci a zrazu ste jej na okne. Protože baba Jaga se Počúvajte změní, sem, jde po nás. dobre, Baba Jaga jde po nás. Ale to by ste sa zmenili, Ponižovala ty si sa Erika zmenila tiež. teraz, a nie baba ja. Já jsem se nezměnila, Ale já jsem stejná, ty mě počúvajte, neznáš. sa na babu Jsem- Jagu nadávate a Rajen Baba Jaga, víš, proč jde do mě, Miňo? Že jsem se zastala já, Erika, jenom já jsem se Ale tady ja zastala sa ťa Erika. pýtam. A furt Erika Rajen bude ponižovala Ale ty jsi to Erika. řešil u Ľudský Rajen, ty si řekl, Erko, nie je pravda, lebo Ty jsi tam nebyla, Žaneto. Žaneto, ty jsi tam nebyla. Nie, Ľudský Rajen, ty jsi tam byla, teď u Ľudský Rajen na okně? nie teraz, ale ja hovorím, keď ty hovoríš, že on ponížil baba Jaga Erika. To jedno sme všetci povedali, že nie od neho pekné. To sme všetci povedali. Hej? No a Všetci počúvaj, sme na povedali. ňo sa hnevate, že nadával Erikovi a Rajen, jak ho ponižovala. Že Ešte je horšie. žobrak, že žobre. Ešte horšie. Prvá ona to urobila. A tu je Poslouchej, já ti to řeknu faloš. tak. Ľudská Rajen a Erik byli spolu v soukromí. Ať se hádaj. Já vám něco řeknu. Ať se hádaj. Ale vy říkáte, my máme jenom na Lucku. A na babu Jagu nemáme. Ale ja ti nežurím, choď na Lucku. Já můžu říct, Lucko, Baba Jaga babu Jago, ponížila Erika, to neurážejte stejný, Erika. aj To ľudská můžu Rajen říct. ponížila ho. Tohle můžu říct. Já můžu říct. Ale jednu vec vám chcem povedať. Babu Ale Jago, Lucko ľudská, Rajen neponižujte. ľudská Ale nebudeme Rajen, nadávat jednomu. I babi Jage řeknu. ľudská To je Rajen na tom. mala s niečom Erikom, to ich je vec. Ale baba Jaga nemal Erikov s niečou. Ale to je jedno, podceňovali všetci tu. Ale Aj dobre, keby som ale dobre, chcela, podceňovali Jaga to všetci. vyčíta, Miňo, baba Jaga Mama o tom mluví. podceniť. O to Aj, nejde Baba Jaga teraz. začal. Ale baba Jaga nech mi povie, kedy ja som jedla psoch a som osadnička Degeška. No, pre mňa si degeška. Počúvaj A ty sem, pre mňa čo počúvaj, si? Angela, Ty pre mňa si osadník. Pre mňa si Nenadávajte, degeška to je negramotná. pravda, za toto nenadávajte do osadníku. Toto sa mi taky nelíbí do osadníku, do O, Degeši. babo Jago, tá ty si jaká? Teraz vám dám otázku. Angela je pre Teraz mňa vám dám degeška. otázku. Vy ste nadávali na Rajen. Lebo si Vy ste mama nadávali. Nie, zobral to si tu sa dole nedá a rozprávať. ukázal sa Nedá Miki. se mluvit, ani já nemůžu mluvit. Ale krásny som, čo? Čun, te nadal teraz Jak ty starú vidíš? Rajen pro Erik. So skepali žamen veske dinčamla Rajen. Prečo sme Počúvajte, sa len jedno. hádali aj z Rajen? Len toto Erika. Počúvajte, ja som nejaký No, bo deň teraz ste si to zaplastrený. húbi. Ja som zaplastrený kvôli tomu, že sa tu akože, počúvajte. Toto mi je dobré ráno, dobrý deň, dobrý večer, osadník, aj ty žereš psov a tamto, a čačeste, ale teraz povedzte, a čo, je to pravda?
A keď Není a pravda. čo teraz? No ale ja Není hovorím aj pravda. keby, ja hovorím. No a ja som Počúvajte ja sem, teraz čo? poprvé, počúvajte sem. My rukone nejeme, my degeši nesme. A keď chcete jesť rukone, tak jedz rukone. No ja Počúvaš? jem rukone, Angela, no aby si Nie vedela, no na vás, trošku. nie na vás. Ale nie, ja len príklad hovorím. Ja už mňa Príklad. chcere. Mňa nechajte na pokoji, babo Jago, ja som ti neublížila, ja som tvoje deti Ty nenadávala. si zapla jak prvá streamy klameš, nezapínaj na mňa streamy do Ale nic neříkala dneska Nechaj na ma nás. rozprávať. Baba My sme Jaga boli na mluvila na nás. Kmienko, No, my sme boli na Kmienko, ty si už v komentách Štefan. písal. Ty si už v komentách tam no. označoval nás a si do nás provokoval. dobre som mal, bo ste špekulanti, doteraz Ty si špekulant. Elu ste sa Eli zastávali, jak Ela vystavila jej rodičov Ale a i zrazu Miňa ste sa ich ju- zastávala, i Miňa, nejenom A ja. dobre som mal. No ale on povedal aj na mňa, Tereza, nielen na vás. A čo mám sa On hnevať? řekl na mě a na Angelu šel tam lifey, on tam nadával. Že já Povedal jsem vypsaná všetci. a tady to mi nadával a takhle. Jenom na mě se vyjadřuje furt baba Jaga. To má mě zajímá. Já jsem tady jediný streamer, já jsem jediný livecard, tady nikdo nevysílá, jenom tady vysílám já a Angela. Jiní streameři tady nejsou. Babo Jago, proč si tak falešný nemáš metr ke všem? Ty Kdyby si měl falešná metr, si ty tak máš akurát vážnou ty, kurava. bo najprv si sa zastávala, že nadávam do žobraku a potom si sama Zuzke nadávala do žobraku. Tá Ale Zuzka by taky nadávala do žebráku, jako co? Takže nehovor mi to No falošné. i Zuzka mě i nadávala, No ty si no a co sama my jsme si to falošná. vrátili? Ale to je mezi námi. Jo, i ty si Můžeme taká teď za dobře, spravodlivá, co se ty si nastarat? deti už My jsme za dobře dopredala, teď. všetko si tu porobila. Ale my jsme teď na okně spolu. A co Ja teď? nehovor, Co a teď? však samozrejme A ste co na teď? okne bol Ale falošný. nemychejte se, my si nepřejeme, ani ona si nepřeje, ani já, abyste se do nás starali. A co teď? A ty mi nezakážeš, ja poviem, čo ja chcem. No ale Erik to neřekl, že se nemáme do toho. Tereza, ty mi nezakážeš, bo ja keď budem chcieť, poviem k tomu. No ale proč jdeš jenom Ty do mi mě? nezakážeš, takisto, jak Dobře, já tebe ti nemôžem nezakážu. Ano, máš zakázať. pravdu, já ti nemůžu zakázat. A máš vidíš, pravdu. takisto, jak ja tebe nemôžem zakázať, ty nemôžeš To mne. nemá Ale proč jdeš jenom do mě? Ale mě nejde do hlavy, proč jdeš do mě a do Angely, proč nejsi spravedlivý, Nechte než to ke všem. tak, ať se Ty každý nehovor, baví kto s ty kým je chce, spravodlivý. každého je to věc, bez tak si tady každý ubližil, to je pravda, každý se tady ubližil, každý se tady doprklinali, každý se tady dopenížil, jestli oni chcou být tam, tak ať co to je každého věc. Mě to nezajímá, já se do toho ani Přesně nepletu. tak, máš pravdu, Zuzko. Já A ani ty si taky nemůžu všude, moc ty si tady taky na za okne, dobře s lidma nebo... Babo Dobre, Jago. mama, či ja som Mami. spravodlivý, či nie som. To je moja A vec. proč si se Babo Jago staral do mě, že já se hádám s mámou třeba? Dobre, Taky ty mě čo teraz nezajímá. Proč trepeš? se Ty čo pleteš do teraz mě? trepeš, Tereza? Jak jsi šel na mě live, že já se hádám s mámou, proč se do toho stareš ty? Ja som povedal, že ty sa do svojej mamy... Ale už to je tu moje věc, co vlastne- ty se staráš. A nie, Proč si sa se- nerieš to na verejnosti. A to je moje věc. ale Nie, nebylo to je pravda. moja vec, že som k tomu niečo povedal. Ta nerieš to na verejnosť. Počkej, já se nemám zastávat třeba Erika, jo? Jenom tebe se mám zastávat. Kto tu spomína teraz Erika? Ty skačeš z No tak, jednej ale témy tak do proč si druhej. vlastne? Ty si do mne šel, že som šla Bohužiaľ, povedať- Tereza, ty skačeš z jednej témy do druhej. Ne, to bylo, ty si na mě nasrali, že jsem se Erika zastala, proto dobědeš. Zataj to. Tereza, to je moja vec, prečo ja ti poviem pravdu, preto, lebo si falošná. Ty Bohužiaľ. jsi falešnej, ty Skačeš jsi jak jedna falešnej. džu. Jak jedna Ty jsi džu. falešnej. Hore To dole. môže Na nějaký lidi povedať. nejdeš a na nějaký jdeš. Ty by si se nezastal ani Žanety, kdyby Adam ti nevzal mámu. No ja Taková by je som sa ani pravda. žane nie. No, Ty já vieš to lepšie vím. jak ja. Já to vím. Ty vieš lepšie jak ja. Tak buď ticho. Buď ticho. Počúvajte. Buď ticho. Zdravím vás všetkých. Môžem aj ja niečo k tomu povedať, či nie? No můžeš, přesně to řeší tebe tady. Pretože počujem, že aj mňa sa toho týka. No len chcem jednu vec povedať. Všetci tu hovoríte, no a čo teraz, že sme osadňaci? A čo teraz, že jeme psov? A ja sa vás teraz pýtam, ktorý z vás, alebo teba hlavne Miky, bo ty si vyšiel z kráľovskej piči. A teba koko to z ktorej Počúvaj, piči ty sa kúkaj, ja keď sa tu teraz piči teba si chcem vyšiel. Zo spýtať. špinavej piči si vyšiel. Nechaj ma rozprávať teraz. Ty do Hasko, piči, ty ticho. nikto nebudeš hovoriť, z akej piči ja som vyšiel. Tak ja sa ťa teraz pýtam, ty si kde žil? Ty sa nestaraj, kde som ja žil. Zisti Kde to si sám. žil? Zisti si to sám. No ty ideš nadávať do osadníkárov, ty ideš ponižovať, Ty ty buď ideš na ticho, nikoho tam nech ti poukazovať, švakro o chas mrimič, kaj Asi ty pana drumite švakro, mára. tá chastu eminč. Nie, havkaj, more to Idź si kuriť žadol. švagorovi kokot. Bo ty sa do každej piči Idź miešaš. kuriť švagorovi kokot. O, ja budem švagoroj, my sa nebudeme Jak si medzi ľuďmi, kuril. tak ako ty.
Degeš, nie tak ty si ako dobrý ty. Degeš, ty si Bo všade tiež do dobrý každej Degeš. piči sa miešaš, do Svety každého sa už je. miešaš, ale No na teraz každého sa preklínal vyjadruješ. deti, už je O, more, svätý ten nezačínaš, kokot no neboj sa, pojebaný. zistím tvoju Ten adresu, Degeš neboj sa. pojebaný už je svätý. Neboj sa. Bo ty máš veľké Degeš na pojebaný už je svätý, O, teraz radku dám preklínal dretečku, deti, len rodičů co na je. svätý je. Ty lele, kde ty Ďatovokár. vyjebaný skurvený. Ďatovokár, Ja tu Andrej. tovokár. Tu tovokár. Degešina, ďato... Ty šaškár, ty paja, ty počmaraný Tragrijský šaško. Ondromu Jokár. Tu si urobil sledovanosť na A dobre lajvkároch som mal, tak jak ty hávkaš. si urobil na preklinanie. A dobre Hávkaš. som mal. A dobre, že hávka. Hávkaš, ty počmiaraný šašok. Počmaraný šasu si Ty šašok počmaraný, bo už ty ideš Idď sa robiť byť s babu Jaku. Blankou. Idď sa byť s Blankou a robiť. No, idem sa byť, a radšej sa budem byť s Blankou, Nepáči sa mi to, jak pozerať na nehádejte takého sa. šaškého počmaraného. Poslouchejte, pravda je taková, Miky, že si první držel při Blance, při Adamovi. Ja první som jestli nedržal pri podporoval. Na nás si urobil sledovanosť a teraz na každého sa A vyjadruješ. dobre som mal. Tak jak vy ste Ja, si ty robili na šašok preklinanie počmaraný. sledované, som si na vás. Ty šaškár. Dobre mi mal. No, Čak si šaškár. de duma. Na streame rýstal. Adam, neproklínejte se. No rozprávaj teraz, ty šaškár. Ty rozprávaj. Šaškár. Kana duma, de zobral si detsko do úst, nadával si na do psoch, že jeme psoch. Babo Jago, Ja je osadnič. dobre som mal, bo si A Degeš. ke manga dremiš buzera to karapies. Pane Bože. Buzera to Lízine z karapies. Manávry. My sme degeši, my sme osadiarkári, len ty si dobrý. Androbuj za živé, okaramka drobujte marin. Moja. Degešina. Digo Degeš. Čatru rukoňa kokar, kokar, androbuja rekoda buzera Ty ten to. vraskatý, čo len filter má. Chasa vriandalo A ty mi tu kokot na buzera to na. prilepený, Míňa tu kokot kodilo prilepený. tele činjolo buko. No vidíš, to preklina. A ja ťa preklínam. Aj ty si preklínal. Ideš do Aj ty piči si teraz. preklínal. Miki! Ty, Adam, drž piču, bo ja som Oskara ne- Ideš piču, ty štírak jeden. Ty štírak, daj adresu, nevidím za tebou. Daj adresu, nevidím za tebou, ty štírak. Ej, Degešu. To nie Preto je nepôjdeme do papijaky. Bojaga pod dole. Preto nepôjdeme do papijaky. Zapíkaj streamy do piči. Čo je ty púli? Idite do piči, ty kráľovno. Žádne tu te tu kandreminč. No vidíš, Žádne tu te Angela, tu Angelo, neřvi, Angel, nerozčuj Žádne se. tu te tu Ja kandreminč. nedávem tajne, Žádne ja tu te tu nedám kandreminč. Digo Degeškyňa, tove na tele rukonec po Žádne tu te tanieri. tu kandreminč. Tove na Ja tele nedám rukonec. tajne. Tuto mi kovenokár. No na mne Ale ste Degeš zradili šou- vojnu. Tuto mi kovenokár Andromu. Dajte mu šougru kokot na Tuto mi kovenokár Oro Andromu. Ty je z Manavry. Hena tu ke praču, tu ke žanet. Tu šepetli menminč. Šepetli menminč. Angela, Angel. Ale pračke interna žene to te kero. Praču tu ke natvali minč. Hena tu ke praču, tu ke tole. Angelo, nehádejte se. Ty je z Manavry, Miki. A ty Manavry. tu pije to. A nemám adresa, mi tu Čestný zapí farár, Maravku. ty Degešu pojeba. A Maravku. Ange mare sandre minč. Čo sa nezabiješ? Urob vraždu na seba, Miki. Zabij Čo sa. má byť? A to Zabij sa, to Miki. Tatu, tu ke nala se ti. Ani tu bandromuj na Ion. Žane Džantele. Andromuj magale čavore zlila. Andromuj magale čavore Ale tu sa zlila. Tereza, vypni stream. Tereza, Já to vypnu, vypnu to, já to vypnu. Ja Já to vypínám, Angelo, vypínám to. Ale zbytočne